U nás na Slovensku som sa, alebo respektíve v našom meste som sa nestretla s tým, aby sme sa nejako osobitne venovali práve týmto cudzincom. Aj keď máme podľa nejakých štatistík, v našom meste ich je dosť veľa. Z môjho pohľadu by bolo vhodné, keby samospráva si to zobrala tak za svoje a začala sa tej problematike venovať. Bolo by dobre, keby boli utvorené nejaké také kancelárie prvých kontaktov, ktoré by vlastne tým cudzincom, ktorí prichádzajú do tých našich krajín alebo do nášho mesta, pomohli sa nejako integrovať do tej spoločnosti. My v našom meste máme síce niekoľko cudzincov, ktorí majú trvalý pobyt a ktorí prišli za zlúčením rodiny alebo za prácou. Tí sa do tej spoločnosti zintegrovali pomerne ľahko, pretože majú tých svojich manželov alebo manželky, obyvateľov nášho mesta, ale sú tu aj takí, ktorí prišli ako dvojice partneri a sa na našom území alebo v našom meste usadili, podnikajú a ten prvopočiatok je podľa mňa pre nich veľmi ťažký. Keď prídu, nepoznajú jazyk a v tomto by podľa mňa bola samospráva napomocná, aby ich nejako usmernila, aby im ponúkla nejaké možnosti vzdelávania alebo práce alebo ubytovania. My sme začali aj s kolegami pracovať na takej lokálnej stratégii a v podstate tým, že ja pracujem na školstve, nám napadlo, že bolo by dobré tých cudzincov nejakým spôsobom, najmä tých starších, ktorí prídu a nepoznajú jazyk, lebo tie deti to majú jednoduchšie, tie sa prispôsobia veľmi rýchlo, vzdelávať. Tak kontaktovali sme riaditeľov škôl, či by nám v tomto smere neboli nejako napomocní a boli niektorí ochotní, aby zaviedli nejaké také kurzy slovenského jazyka pre takých, ktorí tu prídu a naozaj ten jazyk neovládajú a majú to v tých začiatkoch veľmi ťažké. Ja som absolvovala všetky 3 školenia, ktoré zorganizoval BUK a v podstate pohľad na cudzincov som doteraz mala taký jednoznačný, ktorý prezentovali predovšetkým médiá. Tých cudzincov vlastne ukazovali, že prichádzajú k nám hlavne, aby nám brali prácu alebo aby zneužívali náš systém. A v podstate tieto školenia zmenili môj pohľad na týchto migrantov, pretože mnohokrát sú práve oni prínosom. Sú to špičkoví pracovníci v zdravotníctve, v školstve a pomáhajú našim obyvateľom. Čiže tento môj uhol pohľadu sa určite na týchto cudzincov zmenil. Dokážeme sa pozerať na ten svet aj inými očami tých ľudí, ktorí prídu a jednoducho niektorí prídu naozaj z tých ekonomických dôvodov, ale niektorí naozaj z tých dôvodov, že utečú z tej krajiny, kde sa trebárs bojuje. Dokážeme sa viac možno vžiť do tých ľudí a vieme si sami seba predstaviť, keby sa nám niečo také podobné stalo, že by sme boli veľmi radi, keby nám v tej krajine niekto iný pomohol.